vítam u nového videa. V dnešnom videu si zahrám Pet Simulator 99. A v dnešnom videu si skúsime získať druhého Hughia v novom Lucky Worlde. Už je to druhý nový Lucky World, lebo bol nový update, takže máme tu nového Hughia, nového Titanika, nového ďalšieho Hughia. Máme tu nejaké nové pošny, kľúče tu máme. Takže tak. A v dnešnom videu, sorry ľudia, že som ma proste nedokázal natočiť. Ja som získal tohoto Hughia, ale nebojte, ostatní Hughia už budú ukázaní a už budú normálne ukázaní. Takže fakt sa tešte na to. A nezabudnite dať like, odber a zvonček. A my môžeme ísť na to. A ešte, ľudia, dajte like. Máme 28 odoberateľov, hýbajú nám 2 odoberateľe, aby sme mali 30 odoberateľov. Keď budeme mať 30 odoberateľov, tak budeme môcť vytvoriť niečo v Robloxe, čo vytvorím. Čo už mám vytvorené, potrebujem niečo na to. A bude to vyskladnené na novo, takže uvidíte, fakt sa tešte. A v tomto novom updateu by mal byť nový Huge. To Huge Phoenix, čo to je? Nevadí, ok, zmenili sa nám aj tieto Rainport Nails, ok, oj, také viac upravenejšie, to je o niečo viac upravené. Autorate, oh my gosh, ja nič nemusím robiť. Môžem mu dať hoverboard? No, nemôžem. OK. Ja to môžem automaticky farmiť. Čože? Čo? Ale ja nemôžem ísť dopredu, ja to musím proste... Buď to vypnem a ono mi to bude stať na mieste potom. Takto by mi to malo chodiť, jo. Toto je dobré. Ľudia, tento nový update je fakt zaujímavý za mňa. A ja si myslím, že toho Hughia by sme mohli získať. Ja si myslím, že by sme mohli získať. Takže ľudia, držte palce. V ďalšom videu budem ukazovať, jak budem hatchovať vajíčka. A čo sa mi tam na tom stane, že či mi spadne ten Hughia alebo nie. A to bude v druhom dieli tohoto nového videa. Takže takto, ale to, čo som chcel hlavne povedať, je to, že teraz peckou robím súťaž o veľmi silných petov. Takže každý, kto by sa chcel zapojiť, tak môžete. A napíšte mi do komentárov vaše mená, prosím. Keď mi napíšete vaše Roblox mená, tak ja budem môcť, ja potom budem vedieť, koho vylosujem a kto získa tých petov. Takže prosím, napíšte mi do komentu vaše meno v Robloxe a ja si vás výherca bude pridaný do friendov. Výherca bude pridaný do friendov u mňa a bude mať aj petov a bude môcť so mnou hrávať Pet Simulator 99 napríklad. Takže je to super vec, takže za mňa radšej by som napíšal, aký by som bol za mňa, keby som bol vy, tak by som radšej to urobil a oj, 1000 týr, ok, a 5000 týr, oh my, to je Titanic. Tier 5000, oh my gosh. 25% šanca. Tak skúsime raz. Nič mi nepadlo. 25% šanca to není úplne moc. Teraz môžeme ísť do trading. Teraz pôjdeme do trading fázy asi. A asi tam pôjdem skúsiť tradnúť toho mojho Hughia za Agonyho, ja by som sa strašne valentál s Agonyho, lebo ten je fakt pekný, takže by som sa pokusil a ja sa vám ozvem, keď budem v trading fáze a keď už budem tradovať, takže ahoj, zatiaľ. Takže ľudia, sme späť a teraz
Môžeme skúsiť zatriediť nejakého, OK, tento Dominus je fakt pekný, alebo niekto nemajú to Agony, lebo ja by som to strašne majú, ale jaj, 21, no nič. Jaj, to je tiež pekný Agony tento, to je veľmi krásny Agony, mne sa strašne ľúbi. Ach, no tak to neviem, či tu tradnem nejakého dobrého huge za toto. No pokúsime sa. V druhom dieli sa budem snažiť o získanie huge Phoenixa, takže to tak strašne nebude, ja si nemyslím, že to bude také strašné. Typečko, čus, prosím, kamu. Ako fakt. Bro. Ľudia, ja sa vám ozvem, keď budem ďalšie trading puzzle, lebo tu nič není. Takže ahoj zatiaľ. OK ľudia, sme späť a potrel som sa na toto Titanica Blocks Family IT, nejaký podpísaný. Oj, niekto tu má Kitsune, cikokino, na túto vidím poprvýkrát, tá je nová. On má podpísaného, on je podpísaný, toto je tedy už podpísaný maskot, oh my god. Oh my gosh, oh my god, to je jaké super, kámo. Táto trading pass je väčšia. OK. Skúsime dať trade. Skúsime. Prosím. Kámo, daj mi huge. Nejakého. Lebo ako ja chcem zatradiť, ale bolo by lepšie, keby to bol Valentine's Agony. Čus? Prosím, kámo. A, to bol Axolotl. Agony! Agony! To je Agony! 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 Kaka. OK. Shit. A shitty. Shit. Prosím, kámo, prosím. Prečo sú ľudia tak zlí? Foxku. Oh my golden. Holy Jesus. Oh my god. Oh my golden. Oh my god. Oh my god. Is that good? Is that fair? Popili. On má gold. On má skoro 300 milión. On má skoro 300 milión a on má 89, 21, 113, 89, kámo. On má Agony, Darkosek, prosím ťa. Snad ty budeš pre mňa. Darkosek, yes, nemá žiadny trade, prosím.
Mne príšupneme 800k. Aby som mal agóniu. Plus. Tak 100k, takto. Chceš? HDD? GG, no tak to je GG. Kamo. OK. Ľudia, v ďalšom dielu sa pokúsime, takže ja sa s vami lúčim a ahoj. Ahoj.